Dnes vyskúšam dve stratégie založené na sviečkovej formácii. A teda nákup sa vykoná, ak sa na grafe zobrazí určitá formácia sviečok. Videá, v ktorých som na formácie natrafil, dávam do popisku pod videom. Backtestovať budem na platforme Candleflow.io, ak neviete čo to je a ako sa tam dá postaviť vlastný obchodný algoritmus, v tomto videu to vysvetlím detailnejšie. Aby to nebolo veľmi dlhé, mám už pripravený flow, ktorý by som rozdelil na dve časti. Automat, ktorý otvára a zatvára obchody a logika, ktorá hovorí, kedy máme obchod otvoriť. Vždy otvorím iba jeden obchod, nastavím mu target, stop loss a kým nie je zatvorený, tak ďalší neotváram. Prvá stratégia je založená na tejto formácii sviečok, kde sa tvorí akýsi pullback a na základe toho potom vstúpime do obchodu. Čiže až sa vyskytne na grafe táto formácia sviečok, ktorá je definovaná 5 pravidlami, otvoríme long, nastavíme target 6% a stop loss 4%. Až sa tento obchod uzavrie, či už v profite alebo v strate, pozeráme sa znova po tej istej formácii a vstúpime do obchodu. Takto vyzerá hotový flow, ktorý funguje asi následovne. Najprv by som popísal ten automat, ktorý nám bude otvárať a zatvárať obchody. Potom neskôr vysvetlím aj logiku. Čiže raz za deň si načítame posledné sviečky. Tu je logika, ktorá nám zabraňuje otvárať viac obchodov naraz. K tomu sa ešte vrátim. Tu pokračujeme do logiky, ktorá nám vyhodnocuje sviečkové formácie. Ak sa tá formácia objaví v grafe, tak pokračujeme ďalej. Túto logiku vysvetlím neskôr. Čiže ak príde signál na otvorenie obchodu, otvoríme long, nastavíme si náš target, ktorý je 6%, stop loss, ktorý je 4%. Tu na vedľa je logika, ktorá si pamätá, či máme nejaký obchod otvorený. Ak sa spraví nákup, tak sa zapíše jednotka. Ak sa spraví predaj, či už nám to dojde do TPčka alebo stop lossu, to je vlastne jedno, tak sa nám zapíše 0. Táto 0 sa posiela sem hore do tejto podmienky, kde tu na dvojke nás čaká 0, keďže tam nezdáme nič, tak je tam defaultne 0 a tu nám príde buď jednotka alebo 0. Čiže ak nám to príde 0, tak sa táto podmienka vyhodnotí správne, sa rovná 0 a pokračujeme do obchodnej logiky. Ak sem príde jednotka, tak toto neplatí a mali by sme ísť sem. Tu sa nenachádza nič, čiže sa nestane nič. Takže ďalej nás to pustí iba ak nemáme otvorený žiadny obchod. No a tu sa nachádza logika, ktorá vyhodnocuje tú formáciu sviečok. Najprv sa načítajú aktuálne sviečky, data sa pošlú sem a tu sa vyhodnocuje prvá, teda posledná najnovšia sviečka, druhá a tretia. Tieto nody majú výstupy pre hodnoty open, high, low a close pre každú sviečku a zaujímajú nás tie pravidlá. Čiže tie pravidlá sú vlastne tieto tu bloky, v ktorých mám nastavené, aby sa porovnávali hodnoty, či je hodnota jedna väčšia ako druhá. Takže prvá podmienka je, že close najnovšie sviečky musí byť väčšie ako high tretej sviečky. Druhá podmienka je, že high aj tretej sviečky musí byť väčšie ako high druhej. Tretia podmienka alebo pravidlo, že high druhej sviečky musí byť väčšie ako low prvej sviečky, low prvej sviečky má byť väčšie ako low tretej a posledné pravidlo, low tretej sviečky musí byť väčšie ako low druhej sviečky. Čiže pustí sa nám ten prvý nód, ten ak je úspešný, tak pokračuje do ďalšieho, ten ak je úspešný, pokračuje do ďalšieho a tak ďalej. Ak sú všetky podmienky splnené, tak pokračujeme ďalto. A už sa nám tu vykoná ten otvorenie obchodu. Dobre, toto môžem savenúť, skúsime si to nasimulovať. Pozriem, či tie sviečky vyzerajú ako majú vyzerať. Toto je jednotka, toto je dvojka, toto je trojka.
Čiže close prvej sviečky má byť väčšie ako high tretej sviečky, čo je splnené. Čiže aj tretej sviečky mať väčšie ako high druhej, čo je splnené. Aj druhej sviečky má byť väčšie ako low poslednej, čo je splnené. A low aktuálnej sviečky má byť väčšie ako low tretej sviečky. To až tak veľmi nevidno. A tu je to vidno, že to je splnené. A ešte low tretej sviečky má byť väčšie ako low druhej, čo je tiež splnené. Dobre, čiže formácie nám fungujú správne. Za tento rok ich našlo 5, čo nie je nič moc. 8% profit. Skúsim tam pridať ešte minulý rok. OK. Táto formácia by mala vlastne hľadať nejaké pullbacky. Čiže máme sviečku, hľadáme trošku pullback a keď je tá tretia sviečka up, tak potom vstupujeme do obchodu. Lenže ako tu vidíme, tu je to pekne vidno. Čiže hľadáme takýto pullback a potom vstupíme do obchodu. Vyzerá to na jednej samostatnej formácii pekne, ale vidíme, že realita záporná. Vyskúšam teda druhú formáciu sviečok, ktorú spustím takto. Čiže použijem ten istý základ a do ňoho proste iba vložím inú logiku na sledovanie tých sviečok. Takže znova sú tu pravidlá. Tieto pravidlá sa takým istým spôsobom vyhodnocujú tu. Ak sú všetky splnené, tak otvoríme obchod, nastavíme TPSL, tak ako predtým. Tu vyzerá už trošku lepšie. No našlo nám to 3. Za rok nám to našlo až 3 takéto formácie, no nič moc. Čiže táto formácia, ktorú hľadáme, by mala byť celkom dobre viditeľná, asi plná. Sú to v podstate 4 po sebe idúce sviečky, ktorých sa navzájom prekrývajú. Čiže high je vyššie ako predošlé high a close je vyššie ako predošlé close. A zároveň toto close má byť vyššie ako toto high a tak ďalej. Čiže hľadáme tu nejaký uptrend a vstúpime do obchodu. Za posledné 3 roky to vyzerá asi nejak takto. Čiže nič. Skúsim tú prvú stratégiu za viac rokov. Takto nám to skočilo nejakých 10%. Aj toto spravilo za posledný rok. No vzhľadom na to, že ten Bitcoin neustále rastie, tak nič moc teda. Takže za 3 roky to malo 15 tradeov. 60% win rate, profit 9,5%. Drawdown je celých 10%. Paráda. No ako na schéme to vyzerá celkom zaujímavé táto stratégia, ale vo výsledku to už je trošku horšie. Asi jediná pozitívna vec, čo na tom celom vidím, je, že keby som nerobil toto video, ale chcel by som si tú stratégiu len vyskúšať, tak by mi to nezabralo veľa času, lebo toto celé som mal naklikané možno za 20 minút. S tým, že na tú druhú stratégiu mi už stačilo naklikať iba toto, čo bola rýchlovka. Tak dnešné výsledky stratégií sú nič moc. Snaď to bude na budúce lepšie. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber,
koment, číslo na vašu frajerku a čaute na budúce.